A dneska si zahráme flopu, druhú časť, lebo ste dali 5 lajkov a pomená to. Toto hovienko môj brat uprace. Pozrieme volačo na internete. A už si môžeme kúpiť toho kuchára. Hej, tak nemáme ešte. Zatiaľ donútime flopu a opýtame sa tohto uja, či bude dobrý a dá nám peniaze. No tak nič. A už máme peniaze, ideme to kúpiť. Bum. Máme to tu. Chleba, cheese. Ďalšie kúpime toto houseplant. Zaťahneme dáme, je tu hovno, no slopa zase. Potom mám peniaze. Pohľadka mi k smrti. Musíme jej dať jesť. Ma to zabudol. Rýchlo pokým sa hrá. Keď sa hrá, tak je najlepšie na zbieranie peňazí. Tak jej dáme zaskrmiť. A budeme teraz šetriť na to houseplant. Pokým spí, tak rýchlo jej zoberieme peniaze. Neviem prečo pokaždým, keď je to bereme, tak hovorím mňau, mňau, mňau. A ideme to kúpiť. Bum. Ďalšie šetríme na baby bowl. A neviem, kde to je. Toto je ono, táto kvetinka. Taká maličká kvetinka. A vo flope pridáva viac a viac peniazí. Musíme to upratať. Tá hra, takže rýchlo. Musíme zarobiť 500 a potom zoberieme od tohto uja peňažky, tak ako vždy. Bum. Zlatý mesiac. Teraz to kúpime a budeme šetriť na Miss Flopa. Ale neviem. Asi kúpime tu Miss Flopa. Ja neviem.
sú potom takéto. Tak kúpime túto. Ešte trošku. Tak nič, musíme kúpiť jedno. Brat nekúpil. A už máme. Máme tu šopovú frajerku. Ešte taká krpata. Ideme upratať toho mienko zas. Tento. Dúfam, že si toho chlapče upratáš. A nebudeš kúkať voľaký reklamu na Sprite, kde je flopa. Si koksu, toľko za peniazy. Až mi toho seka. Musíme zarobiť tých 500 na tú misku. A idem to už kúpiť. Bum. Toto je tá miska. Takže musíme kupovať viac a viac jedla. Šetríme teraz na toto. Flopar sa hná, musíme rýchlo zobrať peniaze. Ak prejde toto celé až po tú desinku a prejde deň, tak bude zima alebo jeseň. Lebo ona, tá Mrs. Flopa, čo je to, tak ona bude mať s Flopou dieťa. Tí dvaja. Takže bude spať. Budeme mať 1000, ja už to idem kúpiť. Dobre. Teraz šetríme na Necomite. Neviem, kde to je. Je aj toto. Flopa kúpeľný sa sprchuje. Zoberieme od chlapca peniažky. Rýchlo podnikára. A to už sme asi nestihli, lebo sme neskôr končili. Však máme niečo. Musím teraz je nájsť. Alebo ona. Ale je to on. Však má manželku. Zhodil kako. Nebudem to upratať. Ty kokso. A už máme, môžeme si kúpiť to. Ona vlastne bude dávať jedlo, aj upratovať. A ona to robí, že zadarmo. Nebude nám strehávať peniaze, ale ona to proste kúpi cez svoje peniaze. A to je dobre. Takže keby si to chce niekto vyskúšať, tak našetrite si na túto a budete to mať najlepšie. Teraz musíme gaming rig musíme kúpiť. Potom kúpime Bimbic. Musíme zase jeho hovinka pozbierať. A však necháme to na opratovačke. A môžete vidieť, aha, jak už ide. Už to poupratovalo.
ešte chvíľku. Až zajtra nám dá peniaze. A už máme. Kúpime to. Toto je ono. Máme lepší počítač. Napíšte do komentára, ktorý sa vám najviac ľúbil. Či ten prvý, alebo druhý. Mne sa najviac ľúbi tento. Robili sme tohoto bingiku. Chlopa ide spať. To je drahé za 2500. Tu máme peniazky. To je veľmi veľa. Zapamätajte si. 687. Zrazu 2314. Za chvíľku budeme na tohto bingiku. Ja i tak už máme. Bum. Neviem, kde to je. Toto je ten bingus. A Chlopa sa hrá. Dobre, toto video je u konca. Ukončíme to s Chlopou.